Čas klasických trhov, na ktorých si ľudia vymieniali tovar za tovar, je už dávno preč. My v spoločnosti Bartrová sme moderní. Ako to celé funguje? U nás v Bartrovej nájdete rôzne druhy tovarov a služieb od aut až po zákusky. Je úplne jedno, aké druhy tovarov a služieb predávate alebo hľadáte. V Bartrovej môžete obchodovať takmer so všetkým. Spoločnosť Bartrová je váš nový obchodný kanál. Prečo sme špička? Aktívne vás predávame. Pridelíme vám hneď 2 accountov namiesto 1. Šetríme vaše hotovostné prostriedky. Zaručujeme vám celý objem obchodu na 100% barter. Navyše máte všetko online. Obchodujte moderne.